v minulých častiach ste videli. Pomocou tohto prístroja zistíme, ktoré deti čítajú a ktoré nie. Žiakov nejako čítať neprinútime, musia to chcieť sami. A každý má právo nečítať. Ale ja čítam veľmi rád. Takže radšej využívam svoje právo čítať. A to isté radím aj žiakom. Ale to ma podrž. Môžem sa pozrieť, čo to čítate? Zaujímavé. Ale každý čitateľ má právo na svoj vlastný vkus. Tak pekne čítajte. Hej, Rub. Zaznel povel, ale chcel spraviť, čo boli dohodnutí. Danko. Hej, Rub. Danko, Náno, ticho. Prečo ma rušíš? Nemôžeš si čítať potichu? Rušíš ty všetkých ostatných, pardon. Čo je na tom? Je tu taká super veta, ktorú si chcem prečítať viackrát. A ten dej si môžem aj tak trošku zahrať. Aha, to znie zaujímavo. To musím vyskúšať. Ty si nikdy neskúšal čítať nahlas? Nie. To musíš vyskúšať. A tu je dosť dobrá kniha. Vieš čo, Danko? Ja ti tiež musím povedať niečo nahlas. Ideme do školy. Šup. Dobre. Ak ste sa narodili na Vianoce, viete, že to nie je žiadna výhra. Apuško, poď, Danuško? musíš sa ísť rýchlo na niečo pozrieť. Ale preboha, čo sa stalo? Ty si sa potkol na šnúrke o topánok a rozbil si poličku s trofejami za florbal. Však ja som vedel, že sa to stane. Ja som to tak vedel. Stále som ti hovoril, aby si si... Nie, Čo? poď za mňou rýchlo, Ale dobre, vstaň, veď už vstaň, idem, poď, rýchlo. Ale Danko, čo to má znamenať? Poď. Áno. Dobre. Poď. To je neuveriteľné. To som ti vravel. Počkajte ma tu. Neviem, ako vy ľudia, ale ja si myslím, že naše výsledky snaženia sa práve dostavili. Špica, no jasné. A musíme to využiť. To ako myslíš? Musíme urobiť niečo veľkolepé. Napríklad... To je neuveriteľné. Čo si zistil? Čo? Ja to musím ísť radšej prepočítať. Ja to pre istotu musím ísť prepočítať. To je úžasné. Úžasné! No, napríklad... Knižný festival. To je ono. To je špica nápad, Luisa, ako ty vravíš. To je na nás príliš. To nedáme. Moment, mám nápad. Viem o niekom, kto nám môže helfnúť. Kto? Jajcaková. Šibe ti? Prečo by mu šíbalo? Veď Jajcáková je teraz úplne iná a navyše má skúsenosti s literatúrou. To je vlastne fakt. Poďme do toho. Ruky na to. Milí žiaci, teda decká, dnešnú hodinu začnem takým
malým priznaním. Asi som nerobila dobre, keď som vás učila tak prísne podľa učebných osnov. Ja priznávam, ani ja nečítam len krásnu literatúru. Nebolo mi príjemné o tom hovoriť. Teraz je tomu koniec. Dôležité je čítať. A vybrať si, čo budete čítať, to by malo byť aj na vás. Pozor, klasiku nemôžeme vynechať. Ale láska k čítaniu vzíde z klasiky len ťažko. No a preto som sa rozhodla hodiny trošku okoreniť. Takže každý z vás si na budúcu hodinu prinesie svoju obľúbenú knihu. Je to jedno, ako môže to byť detektívka, leporello, thriller, komiks. A vyberie v tej knihe jeden odstavec alebo vetu, ktorou by chcel svojich spolužiakov na túto knihu nalákať. A ostatní uvidíte, či by ste medzi týmito knihami nenašli niečo, čo by vás mohlo chytiť. No, aspoň to skúste. Keď sa vám nebude páčiť, knihu nemusíte čítať. Ak to nečíta, nič sa mu nestane. Ale prosím, nech sa nechá inšpirovať inými tipmi, možno ho niečo chytí. Alebo má tu niekto svoju obľúbenú knihu? No, výborne. Tak, začneme hneď. To je neskutočné. Neskutočné, to je... No, keď to prirátame, všetko sedí. Čo, pán kolega? Stalo sa niečo? Áno, ja to skrátim. Zdá sa, že decká stále viac čítajú. No, je to eklatantné, vedecké údaje neklamú. Vážne? No, tak to je eklatantne fantastické. Je? A to mám ešte novinku. Vraj naša pani kolegyňa Jajcáková sa úplne zmenila. Je takú vymenená a decka sa normálne tešia na hodinu s ňou. Ja som o tom počul. Čo sa jej stalo? Ja neviem. Možno len veľa vecí pochopila. Dobrý, chlapci moji milí. Dnes máme krásny deň, však? Áno. Máme. To teda máme. Dnešná hodina bola fakt špica. Ja sa normálne teším už na ďalšiu. No chápete to? To je fakt. A ja? Počkajte, ale na čo ešte chceme čakať? Mali by sme sa jej už teraz zdôveriť o nás knihonautoch. Ja som za. Vlastne aj ja, ale nemyslím si, že by bol zlý nápad sa najprv poradiť s Igorom alebo mojim Abuškom. Som za. Poďme. A čítali sme si z našich obľúbených kníh. A super vec je, že každý bude na začiatku hodiny čítať nahlas. Wow, to je skvelé. Čítanie nahlas je super. Dokonca má na to každý právo. Pozrite, právo čítať si nahlas. A presne toto právo dnes podrobíme dôslednému vedeckému pokusu. Ešte moment, Apuško. Myslíš si, že by sme o nás, knihonautoch, mali povedať pani riaditeľke? Jasné, to je špica nápad. To je skvelé. No, ona bude určite perfektným členom tímu a teraz je na to ten najlepší čas. Ja mám taký nápad. Knižný festival. Čo? Ale sami to nezvládneme a jej pomoc by nám bodla. Decka, vy ste geniálne. Knižný festival. Knižný festival. No, že toto mne nenapadlo ako prvému. Je super, že sa tešíte, ale čo s tým pokusom? Pokus, jasné. Na tento pokus budeme potrebovať dobrovoľníka
A najlepšie by bolo, keby ním bola Luisa. Ja? No áno, ty. A nebudem musieť čítať nahlas, že? No, budeš. A nemôže to byť radšej Viktor ako vždy? Luisa, ty nerada čítaš nahlas. Áno. No a práve preto si najvhodnejší výskumný objekt. Máš tu svoju obľúbenú knihu, však? Mám, ale... Luisa, pre vedecký výskum je potrebné prinášať aj obete. A neboj sa, my ti určite pomôžeme. Dobre? Tak poďme na to. Jedného dňa, keď sa Artur snažil vystopovať vzácny druh kúzelného červa, ho vyľakal príšerný rev. Zrazu ho pohltila temnota. Niečo obrovské a čierne ho preskočilo a ihneď zmizlo. Artur sa rýchlo vyšplhal na najbližší strom, vystrčil hlavu ponad les. Obludný čierny vlk sa rútil na jeho mesto. Serendipita. Vďaka Shackletovej vytrvalosti, vnímavosti a vynaliezavosti sa posunuli hranice toho, čo je v ľudských silách. Keby šiel slepo za svojím cieľom, zrejme by expedíciu nikto neprežil. Objaviť niečo ako mimochodom a navyše niečo dôležitejšie, než bol pôvodný zámer, má zvláštne meno. Hovorí sa tomu serendipita. Petrova armáda, stojaca chrbtom k údoliu, oproti ním vyzerala úboho malá. Všade po bojovom poli bolo vidieť roztrúsené sochy, čo znamenalo, že čarodejnica si aspoň nejaký čas musela pomáhať čarovným prútikom. Teraz ho nemala. Namiesto neho útočila obetným nožom. Bojovala s Petrom a obaja sa pohybovali tak rýchlo, že Lucy sotva rozoznala, čo presne sa deje. Videla iba kamenný nôž a Petrov meč. Myhajúce sa tak rýchlo, že vyzerali ako 3 nože a 3 meče. Wow. Výborne. To je úžasné. Luisa, aké to bolo? Až sa čudujem, bolo to super. Hoci aj tak si radšej čítam potichu, lebo je to ako film v mojej hlave. No ale čo bolo podľa teba na čítaní nahlas najlepšie? Že som to mohla sama pre seba, ale aj pre vás tak zahrať, ako keby to zrazu ožilo. Milí knihonauti, práve sme si vedeckými metodami dokázali, že aj čítanie nahlas má svoje výhody. A teraz... Uvidíme, čo na to povie pán Hevier. Dobre. Vážení a ctení knihonauti, jedno právo, ktoré málo kedy využívame, lebo o ňom možno ani nevieme, je právo čítať si nahlas. A vy by ste možno neverili tomu, voľakedy ľudia nevedeli čítať potichu. Museli čítať iba nahlas, pretože jednak ich bolo málo, tí, ktorí vedeli čítať nahlas a ostatní len počúvali. A potom dokonca aj tí, ktorí čítali už tak zručne, ako dnes vy, tak čítali tak, že tú knihu mali takto a síce nevydávali nejaký zvuk, ale bolo vidno, že čítajú. To znamená, že to, že sme sa naučili čítať potichu, je celkom taká novodobá vec. A keď údajne zbadali človeka, ktorý číta knihu a neotvára pritom ústa, tak sa mu čudovali, že to ako môžeš čítať, keď pritom neotváraš ústa. No a nám sa to stalo takým zvykom, že dneska už dokážeme čítať potichu a nikto podľa zvuku nevie, že čítame. A dokonca ja vám prezradím jedno tajomstvo zo spisovateľskej kuchyne. Ja si každú vec, ktorú napíšem, čítam potom nahlas. Pretože keď to dobre znie, keď mi to ide hladko z úst, tak verím, že potom čitateľ má z toho aj dobrý zážitok. Zatvárila sa tak ohromene, ako by jej práve povedali, že na dobro zhaslo slnko. Ale áno. Z nenazdajky sa medzi nimi vynoril akýsi muž. A Ibištej?
Pán učiteľ? Ahojte, čo sa stalo? Dobrý deň, pán učiteľ. Niečo sa stalo. Je to zvláštne, ale no... No skrátka, niečo sa stalo s pani riaditeľkou. Je úplne iná. A my nevieme, či je to naozaj, no sme z toho jemne povedané v šoku. Á, no áno, ja som si už dávnejšie všimol, že sa s pani riaditeľkou niečo deje. Ale to je dobré, nie? Alebo by ste chceli, aby bola taká riaditeľka, ako bola predtým? Nie. Jasné, že nie. No vidíte, nie je vždycky všetko čierno-biele a aj ľudia sa môžu zmeniť. Pani riaditeľka sa mi už dávnejšie zdôverila, že si myslí, že nerobí všetko úplne tak, ako by chcela. Pecka. Myslíte si, že by sme sa mali zmenené jajc pani riaditeľke zdôveriť o knihonautoch? No, určite, ona by bola peckový člen tímu. Ja som to vravel. Pecka. A ešte mám jednu pecku. Pecka. Už s tým prestaň. Sľúbil som vám netradičný šport. A konečne ho mám. A je to pecka. Super, aký? Metlobal. Počkaj, čo? Akože ten z Harryho Pottera? Presne tak. Ale ten sa hrá iba v knihe, nie naozaj. Aha, môj milý. Toto bude obrovské prekvapenie. V spolupráci s tímom Pressburg Phantoms si zahráme Metlobal naozaj. Budúci týždeň pripravíme pre pani riaditeľku obrovské prekvapenie, a to tak, že si zahráme turnaj v Metlobale o riaditeľský jajcákovej pohár. To bude super. To je geniálne, to bude parádne vyvrcholenie festivalu. To bude. No a aj tak, všetci majú radi Harryho Pottera. Presne. Viktor, postreh. Áno. Áno, decká, nejaký problém? Vôbec. Skôr naopak. Nechápem. No, máme pre vás také malé pozvanie. A kam? Medzi nás. Viete, my máme takú malú skupinu. Voláme sa... Knihonauti. Vy nás poznáte? Samozrejme. Už dlhšiu dobu sledujem vašu cestu a fantastické veci, ktoré vymýšľate. A vďaka vám som mnohé pochopila. Urobili ste kus dobrej roboty. A mňa ste si už dávno získali. Takže prijímate naše pozvanie medzi knihonautov? Jasné. Bude mi cťou. Už nás môžete pustiť. Ale jasné. Dovidenia. Ahojte. Bože. Nebežte. Jaj. Pani kolegyňa. Áno? Veď vy ste celá rozžiarená, takúto som vás ešte nikdy nevidel. Čo sa stalo? Práve som sa stala členkou tímu knihonautov. Také úžasné a milé. Pani kolegynka, tak to vám gratulujem. Ale najviac k tomu, ako ste sa za poslednú dobu zmenili. Ste skvelá. Ale Igorko, prosím vás. No vážne. A práve preto sme sa rozhodli, že vás trošku potešíme. Budúci týždeň zorganizujeme turnaj v metlobalovom zápase o slávny vzácny pohár pani riaditeľky Jajcákovej. Ó, tak to je fantastické. Ale nebude to náročné? Zvládneme to? Žiaden strach. Pomôžu nám z bratislavského metlobalového tímu. Tak dnes je naozaj krásny deň. Ja som vám to hovorila. A ja sa už teším, čo nám prinesú ďalšie dni. No, a presne tak to má byť. Danko? Mišo? Nechcete dnešné knižné tipy? Jasné, že chceme. Len my sme dnes mali taký krásny deň. Tak to mi o tom musíte porozprávať. No? No, ono, všetko to začalo... Začalo sa to... Knižné tipy. Dobre, tak Dobre. potom. Táto kniha nemá rada čítanie. A to ako môže fungovať? Táto sa musí čítať nahlas. Keď ju začnete nahlas čítať, tak vám povie, že ona sa nechce čítať nahlas. Čiže sa vám začne meniť na volanty v rukách.
Potom si začne vymýšľať slová, ktoré v skutočnosti neexistujú v slovenčine. Potom vás donúti spievať, potom vás donúti šepotať a donúti vás potom kričať. A vo všeobecnosti bude robiť všetko preto, aby ste ju museli odložiť, takto ju budete musieť otáčať, až kým ju na konci neodložíte a nevzdáte to s ňou. Táto knižka je vraj pre deti od 3 rokov. Máme ju otestovanú na 7, 8 a 9 ročných deťoch, že sa na nej rehocú. Špeciálne, ak ju čítajú mladším spolužiakom a s mladším súrodencom. Tak to je super, ty. To je super. Mám tu pre vás knižku básni o láske, Danko, pre tínedžerov. A ty si možno zvyknutí zo školy čítať tieto veci nahlas pred triedou, ale ja na to vravím, zober si naspäť čítanie básni nahlas, ale rob to doma, keď si tam úplne potichu sám. Toto je kniha Valentína Ševčíka, ktorá bola naozaj napísaná úplne ako pre teba a pre tvojich spolužiakov. A je nežná, a je o láske. A keď ju budeš čítať nahlas sám sebe doma, tak možno, že tam uvidíš nejaké veci, ktoré za normálnych okolností cez prestávku so spolužiakmi nebudeš chcieť preberať. Odporúčam čítať nahlas. A môj posledný dnešný tip je Terry Pratchett a jeho sestry Strigy. A treba povedať, že Terry Pratchett je autor fantasy a je veľmi známy, ale niektoré jeho pasáže treba čítať nahlas, aby ste si ich vychutnali. Napríklad, keď tetka Ogová raz za rok vyťahuje svoju medenú vaňu vonku pred svoju chalupu, začínajú naplňať horúcou vodou, potom si do nej vlezie a začne spievať, tak utekajú všetky zvery z Baranej hory na opačnú stranu Zemegule a to je niečo, čo si potrebujete prečítať nahlas, lebo si to treba dobre predstaviť. A musíme aj spievať? To už nechávam úplne na teba, lebo vieš, na to nie sú žiadne pravidlá, čiže môžeš. To je dobré, lebo keď ja spievam, tak deti utekajú.